Thank you.
Thank you.
Oh, Jesus,
Čo tam bolo? Thank you.
Pome, Lajmovi, pome! Poďme do nich, poďme!
Vajnory! Musel.
Ten signál je doma. Tu má jeden! Nemáš oči! Ďakujem za pozornosť.
Thank you.
zápasu číslo 8, Kristián Štefan. Oh!
No poďme grill máme. Ale,
Mali poradku? Thank you.
Thank you.
Siamo gli svegli, ti! Dai Trelinco! Perché che mi dai Trelinco dopo quello di camera aure? Aure di dietro! Come vi sono stato reggio? Come vanno di via un ame? Vai Dorito! Vai Dorito! Vai Dorito!
Oh,
Golfa. Majko, Majko! Vlado ide pod Vladom s Pavlom pod Čebáka, dobre? Maťo, Maťo, presím, ale pri sebe, šli Maťo. Striedanie tu na domácim, ministrov pustol hrať cez číslo 4, Michalova Andrela, a nahradol hrať číslo 12, Adriá Udík. Thank you.
Sedaj pa da sam pa Thank you.
Vamos a conseguir, ¿eh?
Ali len tak. Offside. Offside, Mavo. Ale prečo ide zahrávať z peťky, keď Mavo offside? Áno! Ďakujem sa vám zákajú 20. dôvodka a príspovedú mužov medzi domácim ľudskou hranolí a ľudskou kráľové prísenky. Zrozhodnými prečo 1-1. Ďakujem za návštevu. Ďakujem aj chlapcov za ľudko na ihrisku. A verím, že sa vidíme pri ďalších domácich zápasoch. Pekný žiť sa vedel na ľudskou kráľové. Dobrý, už 30 rokov.